Ťažko sa hodnotí taký zápas. Obidve mužstva nehrali kompletne, samozrejme. Mali sme veľa mladých hráčov, ten zápas splnil asi účel, ale myslím si, že sme nehrali dneska až tak dobre. Asi je, spravili sme tam obrovské dve chyby v defenzíve a ten zápas asi rozhodlo. A mali sme tam šance predtým, nedali sme do prázdnej brány my. A bohužiaľ, no, stáva sa aj to. Mladé mužstvo, hovorím, mali dneska chalani, naberajú skúsenosti a Třinec má kvalitné mužstvo, takže potrestali nás, keď sme tie chyby spravili. Yeah, obviously I'm satisfied with the result. I thought we played pretty well, scored some lucky goals, but overall I thought with the young team that we had here tonight, we did a good job, and I think we deserve to win the game tonight.